Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Univerzitnej nemocnice Luisa Pastera Košice Tajomstvá medicíny. Moje meno je Michaela Tkáčová a moje Alžbeta Mohiláková a dnes sa budeme rozprávať o téme, ktorá doslova vracia ľudí späť do života. Navrhli vám amputáciu končatiny, no vy stále dúfate, že sa ju podarí zachrániť? Nezúfajte, nádej existuje. Ako je to možné? Tak to už nám vysvetlí uznávaný odborník a zástupca prednostu kliniky úrazovej chirurgie, pán doktor Peter Cibur. Vítajte. Dobrý deň, prajem. Je pravdou, že v našej nemocnici realizujete liečbu, ktorá pacientom doslova zachraňuje končatiny, ktoré by v iných nemocniciach amputovali? Najprv by som si dovolil upresniť, že na našom pracovisku na klinike úrazovej chirurgie riešime pacientov, ktorí sú po čerstvých poraneniach, najčastejšie zlomeninách, a takisto riešime pacientov s poúrazovými stavmi. Áno, u týchto pacientov sa vyskytne v priebehu liečby vážna komplikácia, hlavne sú to komplikácie v zmysle zápalu kosti, odborne nazývané osteomyelitída. Ďalej sú to pacienti, u ktorých nedojde ku zrasteniu kosti na prvý pokus, pseudoartrózy. A potom sú tretia skupina pacientov, keď sú naopak zlomeniny zhojené, ale sú zhojené v chybnom postavení, čo ovplyvní výrazne ich funkciu končatiny. Preto si dovolím tvrdiť, že naše pracovisko je špeciálne na Slovensku v tom, že my už vyše 40 rokov máme vytvorený špeciálny tím a špeciálne pododdelenie na klinike, ktoré sa venuje práve týmto stavom a vieme ponúknuť u mnohých pacientov, kde inde vedia mať alternatívu len amputačné riešenie, iné riešenie, a táto vec sa ešte zvýrazňuje zavedením novej technológie, o ktorej asi budeme ďalej rozprávať. Povedzme si ešte ale, o akých pacientov ide. Keď sa bavíme o nejakých poúrazových stavoch, čo si pod tým máme predstaviť? Sú to pacienti, ktorí utrpia závažné úrazy spôsobené vysokou energiou. Najčastejšie sú to pacienti po dopravných nehodách, typickí účastníci automobilových nehôd, motorkárskych nehôd, takisto zrazení chodci, zrazení cyklisti a pacienti, ktorí utrpia úrazy končatín pri pádoch z väčších výšok. O čo vlastne ide? Môžete nám popísať, ako táto unikátna metóda funguje a v čom je jej princíp? Jedná sa o novátorskú techniku, ktorá vlastne prislúcha tomuto nášmu 3. tisícročiu. Je to kombinácia počítačovej technológie a vylepšených chirurgických nástrojov, prístrojov. Jedná sa o špeciálny vonkajší kruhový fixátor. My používame aktuálne najnovšiu generáciu, ktorá má názov MaxFrame. A ten je známy tým, že vlastne kruhy, ktoré držia poranené kúsky kostí, sú prepojené špeciálnymi 6 vzperami a tie vytvárajú 3 trojuholníky, ktoré im dali názov hexapod. Hexapod znamená v preklade 6-nožka alebo prístroj, ktorý má 6 nôh. Tento systém je prepojený a riadený počítačovou technológiou, ktorá nám pomáha v navigovaní a v vykonaní presného transportu kostných úlomkov, aby došlo k správnemu zhojeniu kosti. Čiže ak to správne chápem, tak ten prístroj sám naviguje tie kosti na správne miesto alebo potrebuje pomoc pacienta alebo lekára? Prístroj je len nápomocný v plánovaní a v analýze všetkých deformít. Samotný chirurgický výkon nie je produkovaný žiadnym robotom, ale vykonáva to chirurgický tím. Pacient je väčšinu času potom následne v ambulantnej liečbe, inými slovami je mimo nemocnice, je doma. A samotný postupný transport si vykonáva pacient sám podľa presného rozpisu, ale tento rozpis je dokonale plánovaný pomocou počítačového programu. Ako dlho to približne trvá? Vieme si to tak nejako zvizualizovať? Liečba má v podstate 2 základné fázy. V prvej fáze sa jedná o to, aby sa posunuli kúsky dostatočne rýchlo, ale hlavne v správnom smere a poradí, aby následne došlo ku zhojeniu kosti. Tento prvotný posun, napravenie úlomkov, trvá rádovo v dňoch. V našej skupine pacientov, ktorí sme mali za posledný rok a pol, ten najkratší bol okolo 2 týždňov a najdlhší naopak 2 mesiace. Čiže to môže byť veľmi rôzne podľa konkrétnej diagnózy.
Fáza 2 znamená mať prístroj na sebe, ktorý dostatočne dlho udrží tieto úlomky v správnom postavení a dojde k definitívnemu zhojeniu kosti v správnom postavení. A táto fáza prebieha radovo v mesiacoch, čiže rozprávame sa pri najkratších intervaloch okolo 4 mesiacov a u tých veľmi komplikovaných stavov sa blížime niekde 10 až 12 mesiacov liečby. Ako ste sa vôbec dostali k tejto metóde? Tieto stavy sledujeme a liečíme už dlhé roky. Prvý kontakt bol samozrejme z vedeckej literatúry a na vedeckých konferenciách. Tento systém však dlho nebol dostupný na našom medicínskom trhu na naše stavy. Posledný rok a pol máme prakticky možnosť používať spomínaný systém hexapodov a v podstate sme momentálne jediné pracovisko, ktoré rieši poúrazové stavy touto technikou. Kam sa v tejto metóde alebo rozvoje tejto metódy až dokážeme posunúť? Táto technológia je veľmi flexibilná a aj veľmi zložitá. My sme začali na relatívne jednoduchých prípadoch čerstvých zlomenín, ktoré boli komplikované zápalmi a s posunmi úlomkov a postupne prechádzame na stále zložitejšie stavy, hlavne veľmi komplikované deformity, ktoré vznikli po úrazoch. Akú úlohu má v tomto multidisciplinárna spolupráca? Je to veľmi správna otázka, lebo takáto liečba nie je nikdy o jednom človeku, o jednom chirurgovi, ale je to tímová práca. Do toho tímu patrí predovšetkým stredný zdravotnícky personál, ktorý vlastne denne edukuje a učí pacienta, ako s tým fixátorom môže fungovať a žiť. Ďalej tam patria určite fyzioterapeuti. Tento tím nastupuje takmer okamžite po operácii a takisto výrazne sa podieľa na výsledku celkovom. Častokrát tieto stavy trvajú veľmi dlho, čiže majú tam určite úlohu psychológovia a systém samotný je postavený na veľmi precíznej digitálnej radiografickej technike, čiže aj radiológovia sú extrémne dôležití v tomto procese. Už ste spomenuli pacientov po úraze, ale čo takí pacienti s vrodenou deformitou končatín? Viete pomôcť aj im? Samotný hexapodový systém je vymyslený, aby pomáhal aj týmto pacientom. Pacientom s vrodenou deformitou končatín. V liečbou sa zaoberajú hlavne ortopedickí chirurgovia, aj to v špecializovaných centrách. A takýto príbeh bol aj na Slovensku, kde v Národnom ústave detských chorôb bol tento systém použitý prvýkrát práve na riešenie vrodených deformít končatín. My však riešime na našom pracovisku výhradne pacientov s úrazovými a poúrazovými stavmi a ich korekciou deformít. Už ste povedali, že na Slovensku ste jediný, kto toto robí. Kde vo svete sa robí niečo podobné? Podľa literatúry najviac týchto výkonov bolo vykonaných v krajine, kde sídli väčšina firiem, ktoré má technologicky vyvinuli takéto hexapodové systémy. To je Spojené štáty americké. Okrem nich dominujú krajiny ako Rusko. V Európe veľmi silné centra majú v Británii, v Taliansku, Španielsku a z ostatných svetových centier je to hlavne Južná Afrika, Čína a mnoho ďalších ázijských krajín. Ako dlho zvyčajne trvá, kým sa pacient môže vrátiť do práce, kôzy či k iným bežným činnostiam potom, čo mu nasadíte fixátor? Začal by som opačným poradím. Naším cieľom je, aby najprv pacient chodil. Ten prístroj je veľmi sofistikovaný a vlastne umožní veľmi včasné zaťažovanie končatiny po operácii. Neznamená to však, že sa vie vrátiť úplne ku všetkým činnostiam, ako je napríklad šoférovanie alebo návrat ku fyzickej práce. Tam ten návrat môže trvať podľa zložitosti diagnóz až niekoľko mesiacov, bežne 6 až 9 mesiacov. Tí pacienti, ktorí majú napríklad sedavé zamestnanie, sú v pracovnom procese zaradení oveľa skôr. Sú výsledky trvalé, alebo sa stav môže počase zmeniť? Znova treba presnejšie špecifikovať. Ak sa jedná o zhojenie nezhojenej zlomeniny paklbu, alebo naopak napravenie chybne zhojenej zlomeniny a zhojiť ju v správnom postavení, tento stav, keď uspejeme, je stav trvalý. Čo však nevieme garantovať, to je chronický zápal kosti, ktorý je de facto doživotnou diagnózou, ale táto metóda nám umožňuje dlho mať
zápalový proces pod kontrolou. Čiže vieme pacientovi na dlhé mesiace a roky pomôcť. Aké sú podľa vás najväčšie benefity tejto liečby? Výhod je niekoľko. Tou najväčšou, ktorú by som rád vyzdvihol, je presnosť operatívneho napravenia úlomkov. Od toho častokrát závisí funkcia končatínovej. My sa pri týchto systémoch bavíme o presnosti niekoľkých milimetrov, kde sa vieme strafiť v presnosti. Ďalšou veľkou výhodou je pre pacienta to, že nemusí podstúpiť opakovane operačné výkony, ale naopak väčšinou je to jednorázová operácia a celý ďalší proces tým, že je riadený počítačovými technológiami, vieme vykonať ambulantnou formou a pacient navštevuje len zriedkavo zdravotnícke zariadenie. A čo z pohľadu nákladov? Je amputácia lacnejšia ako táto metóda? Všeobecne by sa dalo povedať, že naša metóda je ekonomicky efektívnejšia, lebo aj pacienti po amputáciách sú značnou finančnou záťažou pre zdravotný systém. A z psychologického hľadiska? Pri začatí takejto liečby my venujeme veľmi veľkú časť našej prvého stretnutia s pacientom rozhovoru o tom, či je ochotný a schopný dlhodobejšie bojovať o záchranu svojej končatiny. Podľa mojich skúseností veľká väčšina pacientov si vyberie síce túto dlhšiu liečbu, ale častokrát úspešnú a psychologicky má to určite lepší efekt, ako podstúpiť amputáciu. Pán doktor, ďakujeme, že ste tu dnes boli s nami a podelili ste sa s nami o tieto fascinujúce informácie. A ďakujeme vám aj za to, že posúvate hranice toho, čo sa inde vo svete môže zdať nemožné. Milí poslucháči, počúvali ste 7. epizódu podcastu Tajomstva medicíny. Už o 2 týždne vám prinesieme ďalšiu zaujímavú tému z nemocničného prostredia.